Pán Šimečka, ak máte záujem, aby ste zistili, kto všetko v podstate spolupracuje aj so mnou v rámci súkromného podnikania na výrobe slovenských poľovných pušiek, dočítate sa to vo všetkých denníkoch, či to bolo SME, Aktuality alebo váš domáci rodinný denník N. Tí všetci presne popísali, kto je majoritným vlastníkom spoločnosti, ktorá na Slovensku začala vyrábať poľovné pušky. Čiže ale väčší problém je, že vy naozaj nerozumiete rozdielu medzi tým, že beriete dotácie a používate ich na svoje vlastné účely, čo robíte vy, a snaha určite v malom, pretože sa nechceme porovnávať s nejakým Volkswagenom alebo inými veľkými zamestnávateľmi zamestnajúcich tisícky osôb, ale aj v malom sme sa snažili, aby sme preniesli nejaké investície na Slovensku do regiónu Hornej Nitry, ktorý je tak ťažko skúšaný. Áno, a bez štátnych dotácií. Tieto noviny vám povedia presne, kto je vlastníkom a kto vlastne aj preniesol a investoval zdroje na Slovensku, aby na Hornej Nitre možno pribudlo viacej práce.